Pozdravujem všetky ženy na Slovensku. Volám sa Ivana Antošová a chcem vám oznámiť, že sme spolu založili platformu Ženy pre Slovensko. Myšlienkou tejto platformy je zosieťovať ženy naprieč celým Slovenskom, ktoré chcú byť spoločensky aktívne a chcú pomáhať ženám v núdzi, ako aj ich deťom. Dlhodobo vnímame, že v dnešnej dobe sú mnohé ženy vo veľmi ťažkých životných situáciách a cítime potrebu podieľať sa na pomoci a podpore tým, ktoré to najviac potrebujú. Chceme zvýšiť povedomie o problémoch, ktorým čelia ženy v núdzi, ako je domáce násilie, diskriminácia a chudoba. Budeme pomáhať ženám pri zlepšovaní ich zručností a pri príprave rekvalifikačných programov, ktoré by im umožnili získať lepšie pracovné príležitosti. Chceme rozprávať verejnosti o právach žien a podporiť ich rovnosť vo všetkých sférach života. Podporíme ženy v budovaní sebaúcty a emocionálnej stability. Ženy, ktoré sa k nám chcete pridať, neváhajte a poďte s nami do toho.